Začíná náš druhý tréninkový vlog. Dobré rozcvičkové pokusy. 600-krát lepšie ako včera. No, to stačí. Dobre, v poriadku. Možno, že dnešné video nebude mať názov iba rozcvička, ale... Aktivácie. Včera boli aktivácie a dneska bude full seška. Dúfame. Idem sa ja trošku rozhýbať. Na rabke sú iba 2 sekundy holdy. Fakt? 0, 1, 2. To je skoro jak 3. Nie, však 3 sú 0, 1, 2, 3, ty genio. Nie. Keď sa ráta u nás, tak je to, že 1, 2, 3. Tak čo tam bude dať? Tak 1, 2, to je 1 sekunda. Neviem. Kamošku, ľudia, normálne tento šport je tu, ja neviem, dajme tomu, že 2014. A oni od 2014. až do 2025. za 11 rokov sa nenaučili rátať. Nevedia, že 1, 2, 3 sú 2 sekundy. Že 0, 1, 2, 3 sú 3. Debil! V poriadku. Nebolo to také ľahké, jak som si myslel, že si. Vedel som, že by som nedal ten full treadle. Ja som dal radšej taký ošťatý. Je mi dol mladý. Aha. Tak ja som na vás hovorím, hej a... Kuba, aký teraz som ty šiel čas? Skúsim dať frontlever. Nejaký spam, uvidím koľko padne, dúfam, že aspoň 5. My sme sa včera o tom vlastne bavili. Aj akože dneska mám potvrdiť včerajšie slova, že dám veľa, hej? Áno. Daj to tichšie trošku. Dohodneme sa, že v každom jednom vlogu dáme vždy nejaký tip na muziku. Tomu ver! Dobre. Hold it. Dobrý. Oj. Pohodička. Nevládem. Ďakujem za pozeranie. Pre viac takýchto videí nás nezabudnite sledovať tu na kanále. Čekujte náš Instagram Jakub Štefanec, Damian Rebro, Matej SV. Vidíme sa na budúcej. Jak chcete ďalšiu epizódu, tak poprosím vás minimálne 45 000 lajkov.